Dobrý deň, vítame štúdiu Topiek, kandidáta na poslanca Národnej rady Slovenskej republiky za kresťansko-demokratické hnutie Františka Mikloška. Pekný deň vám prajem. Pekný deň, ďakujem za pozvanie. Pán Mikloško, sme vo finále politickej kampane pred voľbami 2023. Zažili ste už takúto kampaň? Nezdrhla sa v poslednom období? Táto kampaň je podobná ako kampaň 98, len každá trošku v inom. V tom 98 bola už veľká nervozita, pretože pamätáme sa, že Vladimír Mečiar, respektíve HZDS, urobilo jeden obvod a my sme vytvorili SDK, nebolo jasné, až najvyšší súd rozhodol, že môžeme tak kandidovať, že to nie je koalícia, že to je jedna strana. A potom to napätie bolo obrovské, pretože po dlhoročnom vládnutí Vladimíra Mečiara nebolo jasné, že ako sa on zachová aj po voľbách, ako sa zachová HZDS bez ohľadu na výsledok. Čiže pamätám si, že to bolo veľké napätie, také vnútorné. A navyše tam išlo z medzinárodného hľadiska o veľa, pretože išlo o to, či sa zaradíme. Češi, Poliaci a Maďari už boli v NATO a my sme stále boli mimo a vyzerali sme ako taký ruský nôž pichnutý do tohto prostredia. A teraz máte pocit, že A teraz ide znovu o strašne veľa. Naozaj ide o strašne veľa. Ľudia si to neuvedomujú, lebo viete, ja sledujem zahraničnú politiku dlhé roky, lebo to je súčasť môjho života. Ja vidím, ako dopadli krajiny, kde prevládla korupcia. Libanon, kvitnúca krajina, dnes je úplne v troskách. Moje milované Arménsko, ktoré som navštívil viackrát, Náhorný Karabach, tam došlo k takej korupcii, že ten štát je úplne na kolenách a dnes si s ním robí Azerbajdžan čo chce, lebo je mocnejší a proste na medzinárodnom fóre Arméni už len kričia. To bol problém aj Ukrajiny. Samozrejme, korupcia aj v Rusku, aj keď tam sa to teraz moc dostalo všetko do jedných rúk. A nám tu hrozí toto, že tá korupcia nás zožerie a že my budeme na kolenách a my sa nebudeme vedieť brániť nikomu. A tých 12 rokov vládnutia Smeru to ukázalo, že tá korupcia presiahla do polície, prokuratúry, súdnictva. Teraz videli sme, že v tajných službách je takisto. Ja som bol zdesený, keď som teraz počul, že aké peniaze sa tam prelievali, ako tam ľudia zbohatli, ako sa nachádzajú zlaté tehličky. Tak, a toto sú akože tí, ktorým ide o národ, ktorí sa bijú do prs, akí sú veľkí Slováci a tí ostatní sú nejakí kozmopoliti a slobodomurári a neviem čo. Čiže o aký zápas ide v týchto voľbách? Ide o bytie tejto krajiny, ide o jej charakter, ide o jej bezpečnosť. Pretože ak sa vráti, a teraz to poviem veľmi otvorene, ak sa vráti Robert Fico k voľbám, teda k vláde, tak sa nevysporiadáme s tým obdobím jeho vládnutia, s tou obrovskou korupciou. Je veľké nebezpečenstvo, že tie prípady pôjdu do zabudnutia a bude sa pokračovať ďalej v tých našich ľuďoch a tak ďalej, a tak ďalej. V týchto chvíľach ide o bezpečnosť Slovenska. Hovorím to veľmi vážne. Prekvapil vás niekto v rámci predvolebnej kampane? Ja sa priznám, že som ešte nezachytila na Slovensku po predvolebnom boji nejaké bitky, rozbíjanie vajec o hlavu, fyzické útoky. Igor Matovič je marketér. On pred tými voľbami v 2020 vymyslel tú počiatkovú vilu a tomu vynieslo obrovské percentá. Čiže on teraz išiel na tú tlačovku Smeru, on proste chceli narušiť a odísť odtiaľ ako víťaz. Oni by museli zobrať ten mikrofón a aj s tými batérkami a odísť niekde inde a on by tam zase za nimi prišiel a on by ich akože úštval. Dopadlo to... Neduštval, pretože oni sa mu postavili fyzicky a tým pádom to dostalo nový rozmer, ktorý tu predtým nebol. Ale proste oni sa mu bránili, pretože ináč by museli zbaliť krám a ísť preč. No a teraz pokračuje ďalej v tom istom, že majú to jedno auto. Bývalý minister vnútra vedie auto v Trnave a proste predseda poslaneckého klubu Šipoš do toho hovorí. Čiže vsadili na to, že zburcujú ľudí, že oni sú tí, ktorí bránia mafiu a že ju budú brániť za cenu aj fyzicky atakov a tak ďalej a tak ďalej. Uvidíme, ako to zaberie, pretože po tom, čo bol ten incident pred úradom vlády a im jemne stúpli percentá, ja si myslím, že to ešte nič nehovorí, ale istotne mám
istotne im to dalo chuť, že ideme týmto smerom. Myslíte si, že ešte niečo vymyslia? Pôjdu týmto smerom, či niečo vymyslá. Igor Matovič sľubuje nejakú korupčnú kauzu na adresu teda Sasky. Uvidíme. Tá nervozita je veľká, no to totiž súvisí aj s tým, že tam naozaj je 5 strán, ktoré sa nemusia dostať a jedna zápasí, tá 6. ešte zo spodu, že by sa tam chcela dostať. To sú demokrati. Čiže tá nervozita je veľká, teraz každý ešte snaží sa tomu inému táboru zobrať nejaké hlasy. Povedzme, demokrati stále vyzývajú PSK, KDH a Sasku, aby sa k niečomu vyjadrovala, ale to je také až smiešné. Prečo by sme sa mali na výzvu demokratov k niečomu vyjadrovať? My si ideme svoju kampaň, hovoríme niečo, veď nech oni si predstavujú svoj program Slovensku a nech... Čiže už teraz vidno, že je tu zápas aj o tých nerozhodnutých, hoci mám pocit, že skôr sa ťahajú hlasy jednému druhému, tí, ktorí sú už rozhodnutí. Chcete aj vy sa bojovať o tie hlasy nerozhodnutých? Ja si myslím, že tá situácia sa zmení úplne vo finále tej kampane, kedy už nebude, viete, keď človek sa chystá na nejakú operáciu alebo na nejaký zákrok alebo niečo, tak ešte predtým tak nejako to berie, že tak zvolna. Ale už keď tomu príde, tak už sa musí sústrediť. Čiže ja si myslím, že aj voliči sa budú musieť ten posledný týždeň sústrediť, že vlastne o čo tu ide a že vlastne mnoho z tých nerozhodnutých sa stane už potom rozhodnutými a že si to už potom racionálne zváži. Myslím si, že už to bude skôr racionálne rozhodovanie, že komu to teda dám. Prečo by napríklad nerozhodnutí voliči mali voliť KDH? Ja si myslím preto, že poprvé KDH je slušná strana. Som o tom presvedčený, že to je slušná strana, že chce vystúpať kompetentne, že má rezorty, ktoré je schopná obsadiť. Našou prioritou je zdravotníctvo, školstvo, ale v ekonomike máme silných ľudí, takisto máme pripravených ľudí do kultúry a podobne. Ale v tejto chvíli, ja keď vidím, akí sú ľudia už na ulici unavení z takej tej vulgárnosti, ale to nie je len vulgárnosť tejto kampane, tá vulgárnosť prevádzala bohužiaľ celé to vládnutie. Nehovoriac o tom samozrejme, že ešte kdesi podvedomí ľudí je tá vražda toho Kuciaka, čo bolo hrozný úder, to tu nebolo nikdy. Bola tu vražda Remiáša, ale toto bolo niečo naprosto chladnokrvné, teda dvoch novinárov, ktorí im išli teda po krku. Čiže ja myslím, že tí ľudia sú veľmi unavení a že tá slušnosť im môže predsa nejakým spôsobom ich viesť tomu, aby dali hlas tomu KDH. Samozrejme, tí, čo sú starší, musia si uvedomiť aj to, že to KDH už tu bolo už aj v situáciách aj opozície, aj koalícii a vedelo vládnuť, vedelo spolu vládnuť, že sa osvedčilo. Nakoľko táto spomienka na to KDH, pretože 8 rokov tam už neboli, bude u nich rozdúvať, to som si není istý. Ale v každom prípade teraz už ľudia budú racionálne uvažovať tak, ako sa rozhodnem. Kto sú vlastne vaši voliči a akí by mali byť vaši voliči? Tak ako ich... Starší, mladí, stredoškolsky vzdelaní, vysokoškolsky vzdelaní, z väčších miest, z menších miest? Veď aj tie údaje ukazujú, tie štatistické, že medzi tými mladými voličmi máme menej. Istotne tam niečo máme, lebo tí mladí ľudia sa mi prihovárajú, ale je ich asi menej. Medzi tou strednou a staršou generáciou máme asi najviac voličov a potom je tam samozrejme to jadro, tvoria asi ľudia veriaci, čiže to vidím, ako tie mnohé panie sa mi prihovárajú, alebo ženičky na dedine, že proste sme vašimi voličkami. Ale tak, ako to zažívam aj v tom prostredí, by som povedal, ulice, no tak sú to aj ľudia, ktorí nemyslím si, že sú nejak vyhrane neveriaci, ale majú pocit, že na túto stranu sa v tejto chvíle oplatí vsadiť. Prieskumy naznačujú, že do parlamentu sa dostanete. Veríte tomu? Ja verím tomu. Ja nejak cítim, takú mám pocit, také nejaké osudovosti, nejaké zlomovej chvíle a si myslím, že tá zlomová chvíľa bude prijať tomu, aby KDH tam bolo. Ak sa KDH do parlamentu dostane po tých 8 rokoch, vidíte kresťansko-demokratické hnutie skôr v opozícii alebo v koalícii? Vidíme, že tá situácia, ak by sa mala vyvíjať podľa tých prieskumov, že môže byť úplne patová. Čiže nemusí zostaviť vládu ani, by som povedal, nejaké zoskupenie okolo Smeru, kde istotne treba počítať SNS a Republiku a Otázka či Hlas. A nemusí zostaviť vládu ani tá by som povedal, druhá strana, ktorá sa dnes javí, že sa dostane do parlamentu. Čiže to by bola veľmi, veľmi zvláštna situácia.
a zrejme by musela nejaký čas pokračovať táto vláda a potom by muselo byť normálne ako asi vyhlásené predčasné voľby. Ale to bude ešte ten zlomový okamžik tej polnoci toho 30. septembra, kedy sa už s veľkou pravdepodobnosťou ukáže, kto tam je a potom sa začne kresliť. Telefonovať, kresliť a už bude situácia iná. Kto bude podľa vás takým jazyčkom na váhach a ten, ktorý bude, ako myslím, že Boris Kollár to povedal, drahou nevestou? Bude to ten Hlas? Ja si myslím, že drahou nevestou je Hlas, lebo teda bude od neho záležať, či sa pridá k Ficovi, Robertovi Ficovi a teda Smeru. A potom drahou nevestou bude istotne aj Progresívne Slovensko, nakoľko bude trvať na mnohých svojich veciach, ktoré pre tie ostatné strany sú nepriateľné. Smer a Republiku KDH vylúčilo z povolebnej spolupráce. Myslíte si, že je to definitívne rozhodnutie KDH? Nemôžu voliči KDH byť potom prekvapení z toho, že napríklad pôjdete so Smerom? Ja som presvedčený, že so Smerom KDH nepôjde. Som o tom hlboko presvedčený. A som presvedčený z toho, že KDH už nesie v sebe ten historický rozmer. Že už vie, že budovanie strany nie je len záležitosť jedného volebného obdobia, aby som sa účelovo tu na nejakým spôsobom niekde zaradil, ale že tu ide o budovanie istej pamäti, o istej zodpovednosti aj pred dejinami. Použijem teraz také veľké slova. Čiže som presvedčený, že to by bol totálny omyl a takto som presvedčený, že KDH so Smerom nepôjde. A možno by to aj pochovalo KDH? Áno, veď pozrime sa na všetky strany, ktoré išli so Smerom, no tak všetkých to pochovalo. V akej povolebnej koalícii by ste rád videli práve to KDH? Ja by som to videl rád, keby to bola protismerácká koalícia a zároveň koalícia, ktorá sa promade sústredí na ekonomické problémy ľudí. Viete, to je zaujímavé, že ja chodím medzi tých ľudí aj na tie mítingy, ale tí ľudia tu neriešia problémy nejaké etické. Tí ľudia majú svoje konkrétne problémy v tom zdravotníctve, tie pohotovosti detské, to zdražovanie potravín. Toto sú vážne problémy v súčasnosti. Čiže ja som presvedčený, že toto bude, v takejto koalícii sa chceme zúčastniť, ktorá bude riešiť tieto problémy ľudí. Ktoré ministerstva by kresťansko-demokratické hnutie vedelo najlepšie správovať podľa vás? Hovorili ste o zdravotníctve? Ja myslím, že najviac sa KDH sústreďuje teraz na zdravotníctvo, kde máme veľký tím ľudí. A že to je samozrejme veľká odvaha, lebo to zdravotníctvo je rozsypané. A to zdravotníctvo sa doteraz vôbec neriešilo. To sa len tak odkladá stále sa to zadlží, potom to treba odlžiť. A to ide skoro stále to ide. Tam bolo jedinou výnimkou, keď chcel nejakým spôsobom do toho vstúpiť, teda minister Zajac, že chcel niečo riešiť systémovo. Čiže doteraz sa to len odkladá a prosí sa štát, aby to nejako zachránil znovu. Aj poisťovňu, aj všetko. Čiže to je hlavný rezort. Samozrejme, KDH bude veľmi záležiť aj na školstve. Školstvo musí prejsť nejakou reformou. Školstvo by sa malo udržať, by som povedal, takým neutrálnym. To znamená, že nemal by tam presiahnuť žiadny nejaký ideologický prúd. Malo by zostať pluralitné. To znamená, že dnes sme postavili, dovolím si tak povedať, to školstvo ako pluralitné v tom zmysle, že to si málo kto uvedomuje, čo to znamená, že väčšie cirkvi, ktoré majú zastúpenie detí v školách, môžu na školách učiť náboženstvo. Že tie deti sa učia od malička, že vedľa mňa katolíka sú tu aj evanjelici, sú tu aj neveriaci, tí majú etiku, tí majú evanjelické náboženstvo, tí majú katolícke náboženstvo. To je výchova k tolerancii a k pluralite. Zároveň je to výchova k takej sebaúcte alebo vzájomnej úcte týchto náboženstiev. Tu sme v zborovni sa stretne evanjelický pán farár alebo katecheta s katolíckym a učia sa spolu žiť. Čiže to je výrazný posun, ktorý tu nastal proti minulosti a ten si treba udržať. Pomohol KDH výrok o plieke z úst Milana Majerského? Čo ste si pomysleli, keď ste to počuli? Ja si myslím, že to je prekonané, že on jasne povedal, že tým nemyslel ľudí. A to, že tým nemyslel ľudí, svedčí celý jeho život. Keď si zoberieme všetky jeho vystúpenia aj v televízii, vidíme, že je to človek pokojný, že to nie je človek agresívny a to je aj jeho občiansky život je taký. Čiže ja myslím, že každý, okrem tých, čo mu chcú, viete, ja som bol až prekvapený, ako odrazu táto jedna téma sa stala predmetom, že každý začal do nás skákať.
No proste, ako by nás chcel na tejto jednej veci vytlačiť, ale osobne som presvedčený, že sa to podarilo prekonať a sú tu nové kauzy ako bitka pred úradom vlády a podobne. Čiže to je tak, že tieto veci sa najmä v takejto rýchlej kampani rýchlo prekonávajú. Bývalý predseda kresťansko-demokratického hnutia Jan Čarnogórsky raz povedal, že porazili sme komunistov, porazíme aj liberálov. Skutočne je Slovensko odkázané na večný súboj medzi liberálmi a konzervatívcami? V tomto smere ja mám iný pohľad na život ako Jan Čarnogórsky, pretože áno, my sme porazili komunizmus, ale my sme sa nikomu nemstili, čiže naša porážka komunizmu bola pokojná, bola nežná revolúcia. A pre mňa je toto obrovským, by som povedal, dáva mi to sebavedomie do budúcnosti, že ak ľudia budú žiť svoj život a povedzme aj kresťania svoj kresťanský život, tak ten život nakoniec prekoná všetko. To ja si pamätám, ako za komunizmu raz starý Šimečka nám hovoril, že vtedy, keď to bola už tá normalizácia vyšponovaná, on hovorí, že išiel po ulici a videl, ako mladá mamička išla s kočárom, ako sa pekne prihováral tomu ešte dieťatku. A povedal, že vtedy si uvedomil, že život je silnejší ako všetky ideológie. Čiže žitý život prekoná všetko. Čiže v tomto smere ja sa nebojím, nazvime to konfrontácie s liberalizmom. Ak tu budeme žiť, ak budeme sebavedomé Slovensko, 5,5 miliónov, ako sú iné krajiny, ak tu budeme pestovať kultúru a vytvoríme istý životný štandard, ten život, tak ako povedal starý Šimečka, prekoná všetky ideológie. Aké bude Slovensko, alebo aké by ste chceli mať Slovensko o 10-15 rokov? Ja stále vidím Slovensko ako istý otáznik. Viete, to je to, či sa naučíme vládnuť a či sa naučíme, by som povedal, že zodpovedne vládnuť. Ja žasnem nad tým, ako všetci tí najväčší Slováci, ktorí sa bijú do prs a ostatných všetkých ohovárajú, že sú zradcovia a neviem čo všetko, ako to rozkrádajú. Ako všetci, keď sa na nich pozrieme, zbohatli, ako nikto z nich tam nešiel preto, aby nežisni ako Štúrovci alebo niektorí iní národovci proste sa obytovali pre Slovensko. Robili to žistni a toto len používali ako svoju ideológiu, ako zbraň na to, aby tých ostatných vytlačili. Čiže naším úkolom je naučiť sa zodpovedne vládnuť, pretože tomuto sme sa za celé svoje dejiny nenaučili. Proste my máme v sebe čosi poddanské, že prežiť, pretože a potom teda samozrejme sme závislí a prispôsobiť sa každému vládcovi, len aby sme prežili. Máme to v genetike? Máme to v genetike, ale ja verím, že aj genetika v jednej chvíli môže existenciálne, by som povedal, sa zmeniť na vyššiu rovinu a ja jej verím, ináč by som sa v živote neangažoval. Ak vás volia voliči do parlamentu, budete jedným z najviac skúsených politikov v novom parlamente. Aké poslanie bude mať František Mikloško v Národnej rade? No istotne nepôjdem do nejakých vulgárnych hádok, to by som už nerad na konci svojho života a teraz sa tu zvadil s nejakými ľuďmi, ktorí iné nevedia robiť. Istotne by som sa zaradil do niektorého výboru. V tomto smere tá škála, kde som už všade bol, bola školstvo, kultúra, ústavnoprávny výbor, výbor pre ľudské práva, viem si predstaviť zahraničnom výbore, ale to je jedno. Chcel by som, aby pri KDH začali vznikať nejaké akadémie pre mladých ľudí, aby začali vyrastať noví, by som bol kresťanskí demokrati, ale už kompetentní a vzdelaní, rozhľadení a moderní. Mnohí ľudia odhalujú na sociálnych sieťach svoj súkromný život. Ja sa vás chcem spýtať, o vás bolo známe, teda, že ste nemali televízor dlhé roky a zobrali ste si za manželku farmaceutku. Čo vás teší a ako žijete teda? Tak mám dobrú ženu. Mám teda samozrejme, my nie sme vystavení mnohým nermákom, ktoré sú mladé rodiny, ktoré nemajú kde bývať, alebo majú deti, ktoré sú choré a musia chodiť po nemocniciach, čiže od tohto sme ušetrení. Ale napriek tomu povahami sme si vytvorili pokojné prostredie a za to som vďačný aj mojej žene, aj Pánu Bohu. A ja mám stále svoje, nazvime to, intelektuálne záujmy. Minulý rok mi vyšla kniha o Vladovi Juklovi, ktorý bol taký generál tajnej cirkvi. Teraz spracovávam jednu znovu fascinujúcu tému a to je osudy reholných sestier počas komunizmu. To je až neuveriteľné, ako tieto ženy
ako oni boli statočné, hrdé, ako ten režim si s nimi nevedel rady, pretože boli verné. Proste tá najhlbšia, najkrajšia vlastnosť ženy, že vie byť verná, tá sa ukázala v tom zápase. Oni sú tie, ktoré porazili komunizmus s naprostým pokojom, bez toho, aby niesli v sebe nejakú nenávisť. Čiže toto, keď sa mi podarí urobiť, tak budem veľmi rád. A spolu s Petrom Zácom pripravujeme taký projekt, nazvali sme ho Slovensko v premene čias. Čím je vlastne teraz v 21. storočí Slovensko? Je tam 20 renomovaných historikov a ja by som povedal ľudí, intelektuálov, ktorí sa ho zúčastňujú. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem za rozhovor.